predvianočnom týždni. Poď! Veď ja idem, čo mám ísť? Posúň sa. To bude vrieť. 7 minút máme, Davidko, dobre, 7. Dobre. Dva hviezdne týmy. Poď. Dobre. No áno, ale už rob niečo. Si zmerajú sily v napínavom kuchynskom súboji. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.